세대를 지지하되 프로그래밍이 제대로 하네. Predstavovali sme si úplne iný zápas, že odohráme prakticky, nefungovala nám žiadna formácia, boli sme malo v pohybe, kazili sme veľmi ľahké lopty. Prakticky super bol lepší po celý čas, iba my sme boli prakticky efektívni v zakončení, ale do budúcna sa musíme jednoznačne vyvarovať takýchto zápasov a tie tri body, ktoré máme, to jediné, čo nás môže v tomto zápase tešiť. Dúfam, že už najbližší zápas v útorok sa predstavíme v inom svetle a nadviažeme na predchádzajúce dobré výkony a hlavne v domácich zápasoch musíme si dávať pozor na obranú činnosť, pretože robíme strašne veľa chýb, doťahujeme potom každý jeden zápas a chlapci sa dostanú pod tlak, potom nás to stojí veľa síl a chlapci si neveria, čiže skôr musíme my sa dostať do vedenia, vnútiť superovi svoju hru, čo sa nám bohužiaľ v tomto zápase nepodarilo.